Problém s umiestňovaním detí do materských škôl je v Bratislave dlhodobo známy. Sú s tým dlhodobo problémy z dôvodu rôznych nejasných pravidiel a hlavne toho, že sa ľudia častokrát porovnávajú, prečo mne dieťa prijali a prečo mne dieťa neprijali. Tento problém pretrváva nielen samozrejme v Petržalke, ale aj v iných mestských častiach. My sme sa teda skúsili na tento problém pozrieť hlbšie. Skúšali sme teda jedno riešenie, bolo odporúčanie riaditeľkám, akým spôsobom majú vyberať. Na druhej strane, ale všetci viete, že v súčasnosti ministerstvo neumožňuje akýmkoľvek spôsobom zasahovať alebo nariadovať riaditeľkám, podľa akých kritérií majú prijímať, lebo je to priamo v ich kompetencii. Takže my, keďže chceme dodržiavať zákon a nejakým spôsobom nechceme prikazovať alebo nútiť riaditeľky, aby prijímali iným ako zákonným spôsobom, rozhodli sme sa nájsť alternatívne riešenie, ako zabezpečiť, aby do voľných miest, na voľné miesta v materských školách v zriaďovateľskej pôsobnosti Bratislava Petržalka boli prijímané petržalské deti. Tento spôsob je všeobecne záväzným nariadením, kedy mestská časť zohľadní všetky náklady na prevádzku materských škôl, ako aj náklady na rozširovanie kapacít. Iste viete, že minulý rok bola otvorená nová materská škola Vyšehradská, ktorá stála takmer 3 milióny eur plus ďalšie náklady na areál. Kým minulý rok bolo neprijatých viac ako 600 detí do materských škôl v zriaďovateľskej pôsobnosti mestskej časti Petržalka, tento rok to vyzerá, že nebude prijatých takmer 800. Tento rok je naozaj najhoršia bilancia, kedy vyzerá, že bude prijaté prakticky len skoro každé druhé dieťa. Sme sa snažili nájsť nejaké opatrenie a tým riešením je, že mestská časť zvýši poplatok v materských školách v zriaďovateľskej pôsobnosti mestskej časti Petržalka, teda navrhne všeobecne záväzným nariadením navýšiť poplatok na 300 eur, čo de facto odráža náklady a ďalšie potrebné financie na rozširovanie kapacít. Avšak obyvateľom mestskej časti Petržalka, ktorí majú teda deti a majú ich staršie ako 3 roky, bude umožnené, aby požiadali o odpustenie tejto čiastky a tým pádom vieme zabezpečiť, aby na tie uvoľnené kapacity sa dostali prevažne petržalské deti a v prípade, že by takto sa tie kapacity neuvoľnili, tak samozrejme my nejakým spôsobom nebránime, aby sem chodili aj iné deti, ale za podmienky, že budú znášať tie náklady, ktoré s tým mestskej časti súvisia, to znamená, či už s aktuálnou prevádzkou alebo s potrebou ďalších rozširovania kapacít, aby sme mohli prijať aj tých zvyšných 800 detí v budúcnosti, pretože bez rozširovania kapacít je to naozaj momentálne trochu hra s číslami, kedy si priam Sofínou voľbou musíte vyberať, ktoré dieťa zoberiete a ktoré dieťa nezoberiete. A bez toho, aby sme rozšírili kapacity, to nepôjde, ale my sme našli takéto kapacity a to rozšírenie nejaký rok, dva potrvá, takže áno, našim cieľom je výrazným spôsobom rozšíriť kapacity a v budúcnosti umožniť prijať čo najväčšie množstvo detí, ale v tejto situácii je toto momentálne jediný spôsob, ako nastaviť nejaké pravidlá a nejakým spôsobom umožniť, aby boli deti z mestskej časti Petržalka preferované v týchto uvoľnených kapacitách. Cieľom je, aby táto mestská časť žije z daní, z ľudí, ktorí majú trvalý pobyt. Cieľom je, aby si všetci uvedomili, že byť Petržalčanom sa oplatí. A nebude to tak samozrejme iba pri materských školách, ale túto istú filozofiu budeme zastávať aj pri zavádzaní parkovacej politiky. To znamená, že rovnakým spôsobom obyvateľia, ktorí tu nebudú mať trvalý pobyt, budeme hľadať všetky možné zákonné nástroje, ako zvýhodniť obyvateľov s trvalým pobytom, z ktorých daní táto mestská časť žije a toto mesto žije, a akým spôsobom presvedčiť a možno v konečnom dôsledku prinútiť tých ostatných, ktorí tu dlhodobo žijú a nemajú tu trvalý pobyt, aby si ho sem prihlásili a aby ich dane boli príjmom mestskej časti a nemuseli sme tu v hlavnom meste a v mestskej časti Petržalka vyzerať tak, ako vyzeráme. To znamená, že musíme naozaj dotovať veci a služby, ktoré sa poskytujú takmer pre 150 tisíc ľudí, pričom peniaze nám chodia na niečo vyše 100 tisíc obyvateľov podľa štatistického úradu, ktorí tu oficiálne bývajú. OK, Martin Chlobovec, Markize. Chcel by sa spýtať, či ste si teda nejakým spôsobom rátali, že koľko sa vám teda po novom takto uvoľní miest alebo koľko detí budete môcť týmto opatrením prijať? Momentálne tie čísla máme také, že
v tom období, ktoré bolo určené na podávanie prihlášok, prišlo 2870 prihlášok od približne 1620 unikátnych žiadateľov. Momentálne od spätnej väzby od riaditeľiek máme, že sa uvoľní približne 850 voľných miest, čiže my vieme, že na 850 voľných miest máme približne 1620 žiadateľov. Avšak štruktúra tých detí, ktoré sú prihlásené, my ju samozrejme nepoznáme detailne, lebo z hľadiska GDPR máme len veľmi strohé informácie o tých žiadateľoch a podľa tej štruktúry, ktorú sme si proste nejakým spôsobom sa snažili verifikovať, tak obyvateľov s trvalým pobytom v Petržalke starších ako 3 roky by nemalo byť viac ako 900. Čiže pokiaľ by sme dokázali všetky tieto kapacity použiť pre nich, a plus ešte nejaké kapacity predpokladáme, že sa týmto prijatím uvoľnia, tak všetky deti s trvalým pobytom v Petržalke, ktoré sú staršie ako 3 roky k 31.8. alebo k 1.9. sa deti vlastne prijímajú, by mali byť umiestnené.